Na internete koluje množstvo informácií, no nie všetky z nich majú aj zdroje. No a takto jednoducho vznikajú fake news. Aké ľahké je uveriť takýmto falošným správam, sa ideme presvedčiť v dnešnej ankete. Včera večer Adela Banášová alebo Adela Vincová poslala post, že sa rozvádzajú a že požiadala o rozvod. Aký máš na to názor? Fúha. No ja som nejako ich vzťah nesledovala, ani či prechádzali nejakými krízami, alebo čo. Ale teda zároveň to bolo veľmi rýchlo zbúchané manželstvo, tak ak to teda je pravda, tak možno len z toho dôvodu, že sa rýchlo dali tak dokopy a že to tak rýchlo aj skončilo, ale neviem, čo je na tom pravdy. Nesledujem ju na Instagrame, takže neviem o tomto, ale myslím si, že je to asi nezmysel. Keďže je teraz v manželstve ešte len krátko. Takže si myslím, že to by asi neurobila. Myslíš, že to bol nejaký vtip, keď to tam zavesila? Ona to tam už dala? Áno, ona už to tam dala. Tak asi to bol vtip, tak ona je celá taká komická, takže si myslím, že to bol z jej strany vtip. Neviem, možno chcú tým nejak upútať pozornosť na sebe ešte viac, neviem. Myslíš, že to potrebujú? Asi áno, zjavne. A myslíš si, že by sa to dalo dať ešte nejako dokopy? No tak je to ich osobná vec, je to ich vzťah, tak nemyslím si tiež, že by sme to mali akože my celý svet riešiť, ale tak verím, že áno, nech sa im to vydarí. Oni sa ale strašne skoro zobrali a tak aj som možno trochu čakala, že sa rýchlo rozídu, čiže a vlastne mi to je viac menej asi jedno. Čo si myslíš, kvôli čomu by to tak mohlo byť? Čo v tom môže byť? Možno to, že nemali na seba čas, že vlastne obidvaja majú toho veľa, majú rôzne akcie, majú rôzne programy a možno by sa málo stretávali a že to mohlo byť príčinou toho krachu, ak to teda je pravda, no. Tak možno by za tým mohlo byť, že boli spolu predtým krátko? Tak im to nevyšlo. Tak, lebo oni vyzerali, že sú tak v pohode spolu, tak možno jeden druhého podviedol, alebo sa niečo medzi nimi stalo horšie, keď sa akože rozvádzajú. To nemám tušenia. Akože môžeme robiť nejaké filozofické hypotézy, že čo by za tým mohlo byť, ale buď to je to upútanie pozornosti, alebo niečo iné, možno ich to už spolu nebaví. OK, ďalší fakt. Kali včera na story na Facebook dal, že aj on chce ísť kandidovať na prezidenta. Volila by si rapera Kaliho? Akože teraz bez uražky, ale naši politici sú tak strašní, že už by to bolo možno lepšie ako ten zvyšok, čo tam je. Ale možno treba, aby... Ja osobne nesledujem tých kandidátov, keďže aj nemôžem voliť, ale myslím si, že treba niekoho, akože kto to bude brať vážne. A asi len preto by som ho nevolila, že si nemyslím, že má na to potrebné štúdie a takto akože... Takže tak, že by to asi tú úlohu nezvládol. Fúha. No, nemám rada slovenský rap, nemám rada Kaliho, takže určite nie. A neviem, či je to pravda a že čo je to za nápad, ale nevolila by som Kaliho. Hej. Áno, volala by si? A čo si myslíš, že by mohol zmeniť na Slovensku? Tak neviem, možno by... On mi príde taký veľmi nestranný, on má celkom fajn názory, takže iba z toho dôvodu by som ho volila, že mi príde taký, že nie je nejako možno tak k tej politike prepojený a tým pádom, že by tak nejako k tým ľuďom viacej bol a tak. Fúha, tak toho bude voliť asi väčšina mladej generácie. Ty by si volila Kaliho za prezidenta? Určite nie. Prečo? Tak je to predovšetkým, neviem, rapper, spevák, takže neviem, či má znalosti v tejto politike, v tejto sfére, takže asi nie. Musel by ma nejako veľmi presvedčiť, aby som ho volila. Čo také by musel spraviť? Spraviť pesničku o prezidentskej kandidatúre? Nie, musel by sa správať inak. Musela by som vidieť, že sa vyzná do tej politiky. OK, a teraz si poviem realitu. Toto boli všetko fake news, ktoré vznikajú na internete, čiže nie je to pravda. A tak to dáva zmysel. To je dobré. To je dobré. Takže, no, aj som si myslela, ale... Myslela som si. Podobne hlúpe informácie na nete kolujú neustále. Ak máte nejaký nápad, aké fake news by sme sa mali ľudí pýtať na budúce, píšte dole do komentára. Nezabudnite čeknúť náš Instagram a dať odber na náš kanál.